Vodná nádrž Domaša má vo svojich vodách nového živočícha. Odkryl ho výrazný pokles hladiny. Na pevných častiach, ako sú napríklad kamene, sa posledné roky objavuje lastúrnik, známy ako kopítko prirastené. Sú to lastúrniky, ktoré len tak z povrchu čohokoľvek nedokážete odlepiť. Dokážu síce čistiť vodu, ale ak sa dostanú do potrubia, sú schopné ho upchať.